je na čase doraziť aj túto zákazku, už je to troška dlhšie. KX-ka 125, ktorá prišla s tým, že najprv tam bol piestik takýto vo válci, válec vložkovaný, bol tam takýto piestik, mimochodom ten sme robili v apríli 2009, vyrábali. Nejakým spôsobom sa proste tá motorka dostala k súčasnému zákazníkovi, ten si dal tak nejak spraviť výbrus. Dal si spraviť výbrus a troštička to nedopadlo dobre. Jeden z dôvodov, všimnite si, že prevýšenie dna piestu na tom pieste vpravo, čo sme vyrábali v apríli 2009, je menšie ako na tom pieste vľavo. Hej. To, že nám tam chýbajú dierky na mazanie prepážky, no povedzme, že odpustíme, koniec koncov, a nie, na tomto sú už od fabriky. Bolo to poskladané teda s touto hlavou. S týmto novým piesikom došlo proste zvýšeniu kompresného pomeru, tým pádom zvýšenie tlakov, teplot na pieste, no a piestik to tak nejak troška nezvládol. Zanechalo to aj nejaké menšie stopy na válci, prebehol som to honovacou kevkou, takže válček je, to som tu ja spravil, šmuhu v priateľnom, použiteľnom stave. Medzi tým si zákazník zohnal druhú hlavu. Hej. Lebo nebolo isté, či táto hlava nebola viackrát znižovaná a podobne. Zohnal si druhú hlavu, ale keďže táto mašina spadá do obdobia, kedy Kawasaki mala čo rok to iný piest, maximálne 2 roky mali nejaký rovnaký piest, vymýšľali hen taký, tam taký, ale toto už bola hlava, ktorá sa dala definovať, dala sa dohľadať, že čo to je zač. Hej, bolo to viac menej jednoznačne jasné, že je to hlava z ročníka 87 a na ročník 87 sa podarilo vypátrať piestik od Wessnera s kódovým označením 8128. No a keď sa pozriete, tak k tejto hlave tento piestik má dno preliačené. No, tak či tak bude treba skontrolovať po montáži kompresný pomer, to znamená piestik s krúžkom naložiť na válec, dať tesneničko pod válec, dať tesneničko pod hlavu, hlavu pritiahnuť, dať piest do hornej úvrate a cez sviečkový závit skúsiť pomocou povedzme takejto striekačky, koľko mililitrov oleja sa vojde po spodok sviečkového závitu, lebo však sviečkový závit už vyplňa sviečka. No a keďže sa bavíme o 125-ke, tak tých 8 až 10 ml by mal byť spalovací priestor. No. Máme tu kuriéra. Dobre, chlapi ho už vybavujú. Potiaľto sme sa dostali a ešte jedna požiadavečka od zákazníka. Hej. Keď si pozrete tie hlavy, jedna versus druhá. Hej. Tu máme diery ako blázen, akurát táto jedna je tu pôvodná, tu sú diery pre štifty, ešte pekne na pôvodné osmičky, takže ešte požiadavka zákazníka bola tieto 4 otvory prerobiť nazad. No ešte keď sa pozriem, tento je šikmo, ako šikmá veža v Pize. No. Jeden je tu osmička, ale keď sa pozriem do neho pekne dobre, tak tu už to opravoval strhnutý závit niekto, kto má patričný vercajk, lebo je tu osadená závitová vložka rekoilka. No a do týchto štyroch ostatných to už rekoilky nezachránia, takže sem použijeme závitové vložky iné. Momentiček, odskočím si po ne, pauzička. Takže som nazad. No, takže sem použijeme závitové vložky takéto. Jedna, druhá, tretia. A
Aj mám oči na nose a aj tak nevidím. Dobre, hop. Kde máme štvrtú? Takže idem si zobrať druhý chlievik so závitovými vložkami, pauzičky. No, takže tento chlievik som si mal zobrať hneď na začiatku. Tak. Tu mám k tomu aj závitníky 12x1, 5, aj na chlieviku naznačené. Takže teraz vlastne tieto desinky, závity, idem odvrtať. Tie idem odvrtať. Na 12x1, 5 má vnútorný priemer nejakých 10,5, takže odvrtame 10,5 vrtákom. Narežem závity, osadím závitové vložky a budeme mať hlavu opravenú. No a takto myslím, že vidno, že tento štift je bokom, aj tá hlava sa troška horšie skladala. Dobre, ideme na to. Najprv teda vytiahnuť štifty. Tretiu ruku, hej, nie, v kľude, netreba, to len tak som si povedal. Dobre, vykrútim všetky. Na to odvrtávanie dier si zoberiem pekne vrták s obsahom 5% kobaltu. On je síce drahší a v obchode ho bežne nekúpite, ale pokiaľ vrtate do odolnejších materiálov, vrele odporúčam. Vrele môžem odporučiť. Vydrží oveľa viacej ako povedzme štandardné HSSK. Takže pekne odvrtať tie škaredé desiny závity. Ťažko povedať, teraz sa držím len podľa tých 10 závitov, ale nie je vonkoncom isté, že tie boli narezané na správne miesto pod správnym uhlom, takže no, vychádzame z toho, čo máme. Dobre. Stačilo, musím si prechytiť válec, aby sa mohol spraviť ďalšie dve. Dobre. No. A teraz si miesto vrtáku do hlavičky
prichytím závitník a pekne opatrne, aby som mal závitník vedený kolmo, tak si prichytím závitník a spravím si aspoň prvých pár závitov v každom otvore. No, ide len o to, som si vyradil kvalt, nech sa mi ľahšie otáča vreteno a ide len o to fakt chytiť rovinu. Troška si potrebujem pomôcť pritláčaním páky, aby som to neťahal za závit. Fajn. Ideme von. Tak. Prvých pár závitov máme spravených a viem, že sú pekne kolmo. A presne tento postup teraz použijem aj na ostatné dierky. No, ľahšie sa mi to bude robiť oboma rukami. A keď už mám všetky tie závity predrezané, načaté, navedené, tak sa môžem v pohode vrátiť na sverák. Kolmosť mám chytenú. Pri dorezávaní, no, neviem ako kto, ale osobne sa považujem za nie čaptavého, aby som pri dorezávaní závitov ich dokázal znásilniť do šikma. No, keď to už mám navedené, tak naozaj si môžem dovoliť ďalej rezať takto za pomoci priehu. Brúska mi vybieha zo záberu, takže idem si pozrieť, akú máme mieru. Jednotkou závitníkom by sme už mali narezané, tak si zobereme dvojočku a dorežeme závity na hotovo. Samozrejme správne naviesť, aby sa nestalo, že miesto jedného závitu budem mať zrazu dva. Dobre. Toto není veľmi zaujímavá záležitosť sledovať, takže dorobím všetky. No, závity by boli a teraz môžem pekne všade ponakladať závitové vložky. A už teraz počujem mrkotákov. Tie závitové vložky sa nakladajú opačne. Hej, toto slúži na dorezanie závitu. Áno, ten závit, keď sa takto pozriem, tak ten závit je tam taký do kužela zbrúsený a tieto výmedzery by mali byť akože rezné hrany. Ale ja už mám závity predsa narezané. Tak aké rezné hrany? A pravdu povediac, skúšal som, že si tie závity narezať len prvým stupňom závitníka a že dorezať si tou závitovou vložkou v hliníku. No, dopadlo to ako? No, nemusíte ani veľmi hádať, dopadlo presne tak, ako vás to hneď na prvý moment napadlo. Akurát na zachytenie si to zoberieme takýto zázrak, vlastnú sestru Loctite. Kvapsem, zakrútim tie závitové vložky na miesto a máme vystarané. Takže máme nacapkané a zakrútiť. A pekne utopiť pod
zvyšok toho nakytu zatrieť z vrchu, tam kde je to ten odobraný materiál na závitovej vložke, tam sa ten anakyt dostane, alebo loctite dostane vo väčšej miere, takže aspoň nám tak nejak zalepí tú z vrchu tú závitovú vložku. No poď pekne pod hladinu, tak, nech nám náhodou nepetrča kam nechceme. By sme mali. No. A. Môžeme zase pekne použiť osmičky. Už či závitové tyčky. Hej. Neviem, aké sú toto použité závitové tyčky. Ak bol dotyčný len troška šikovný, tak kúpil imbusáky. Imbusáky sa bežne vyrábajú v pevnostnej triede 8-8. No, kúpil imbusáky a odrezal z nich hlavičku a potrebné kusy. To je tiež taká rýchla pomoc a ešte lepšie je mať na sklade. No, najlepšie je mať na sklade presné štifty, ktoré tam patria. Ale keď povedzme nie sú tie presné štifty, tak je dobré mať na sklade závitové tyčky pevnosti 10-9, prípadne 12-9, tak ako mám ja. A potom ma nejaké také srandy neprekvapia. Takže fajn, valček Kawasaki KX125. Ročník ťažko povedať aký, ale teraz už vieme, že takto to pôjde proste dokopy s piestom na 8-7. Môže putovať nazad k majiteľovi.